Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Nachádzame sa na Sri Lanke, mestečku Ela. O chvíľu pôjde vlak, ktorý by nás mal prehnať jednou z najkrajších vlakových trás vôbec na Sri Lanke. Množstvo influenceriek sem chodí z celého sveta, len aby si urobili jednu špeciálnu fotku. Môžem vám teraz ukázať nejakých pár tipov. Nie som si úplne na 100% istý, či to je táto trať. Tá jazda by mala trvať tak pol hodinu, hodinu. A stála má 150 rupí. Tak som veľmi zvedavý. My sa nachádzame vo výške okolo 1 km, čiže by mali byť nádherné výhľady z toho vlaku na údolia, na kopce a tak ďalej. Či to je presne táto trať, na 100% si nie som istý, mne povedal, kto mi to hovoril, nejaký čašník, že toto je tá najkrajšia trať. Čiže teraz ideme podľa čašníka. Ja sa dneska aj vrátim na toto miesto. Ale to už zrejme bude po zotmení, lebo sú nejaké 3 hodiny 30 po obede. No a zajtra ma čaká niekoľkohodinová cesta vlákom do úplne iného mesta. A to by malo byť tiež pekné výhľady, tak som zvedavý. Ale poďme sa sústrediť na tú dnešnú cestu. Poďme čakať na vlak, ktorý by mal prísť o takých 15 minút. Som aj tak trochu prekvapený, že tu vôbec chodia vlaky. Lebo toto je naozaj kopcovitá krajina. Aha. Tam je nejaký kameraman a dobré miesto si našiel. Máme sa urobiť pár záberov aj odtiaľ. Kopcovitá krajina, kde tu je ťažké nájsť nejakú rovinku. Pozerám, že tuto nejakú rovinku našli. Za mňou je asi nejaký kameraman z nejakej televízie, lebo má fakt dobrú kameru. Aj mi radil, že mám odtiaľ to zobrať a natočiť pár záberov a obrázkov. Inak je to také zvláštne, lebo lístky na vlak si nemôžete kúpiť dopredu viac ako, ja neviem, nejakú pol hodinu alebo hodinu. Ja som si chcel na zajtra kúpiť, že není možné. Potom nejaká baba tam hovorila, že ona môže mať zaplatený listok, že či ho môže dostať. Ona, že teraz, ne až zajtra. Proste tie listky vydávajú až tak pol hodinu, hodinu pred odjazdom vlaku. Čo je čudné. Vyzerá to ako rozhovor pre nejakú televíziu. Zobral si nejakého typka, že nech ho vyspoveda do kamery, ale asi očividne nevedel rozprávať, tak no. Tak to zrušila hľada nového typka. Babi sa tu usmievajú. Ten typek sukni tam dosť váhal pri odpovedi. Teraz sa hľadá asi nového a vysvetľujem mu, že čo chce, aby povedal, alebo nejaké otázky. Celkom zaujíma, kam idú tie baby. Sú tak vyparádené. Hey, where are you from? You're Sri Lanka? Ella? No, Badula. Badula, you go to Badula, you been on trip, Ella, yeah? Yes, sir. Okay. How old are you? Yes, 22, okay. Yes. So you've been just relaxing to enjoy the time in Ela, or yes. Yeah? And they told me that this road is very beautiful. Is that true, or I mean the train road? You have good views, yeah? Huh? Slovakia. You know, Europe. Continent. Slovakia, Europe. Okay. You know, Europe next to Austria, Hungary. Yeah. What is your job? What do you do? No job. And huh? No job. Ďalkého, že vidieť náš vlak, ktorý prichádza. Pozrite na to množstvo turistov. Je tu zopár Srilančanov, ktorí tu cestujú medzi dedinami. Ja som netrpezlivý, lebo chcem vidieť tie výhľady. Chcem vedieť, prečo je to tak zaujímavé. Aj tie influencerky. Vystupuje väčšina z nich. Express train from Colombo Fort to Badul is now ready for departure from platform. It will stop at all stations up to Badul. We wish you all a very happy, comfortable and safe journey. Thank you. Vyzerá, že väčšina ľudí vystupí tu, čo je dobré. Totálna tlačenica. Ten ľudia sa tlačia donútra, ľudia a druhý ľudia ešte vystupujú.
Vyzerajú pohodlne tie sedačky, o to znači si nájdeme nejaké miesto. Zo všetkých strán sa tlačia ľudia donútra, to je strašné. Á, to by sa mohlo ísť nejaké miesto. Neviem to. Influencerky, pozerajte. Už zistiu, že ktorá strana by to mala byť. Tam na takom moste, čo sa robia fotky. Wow, toľko ľudí v takejto malej dedinke. To je iba jeden vlak. Za mňou je tu tuším taký ruský pár. Majú takého pomocníka, mám pocit. A ten im povedal, že majú zostať tu stať vo dverách. Lebo na tých dverách si oni robia, chcú všetci robiť fotky. To, čo som vám už ukázal. Musíme počkať chvíľu a pôjdeme. Väčšina ľudia vyzerala zničenie, asi boli na nejakej dlhé ceste z juhu. Predsa to asi tak 4-5 hodín za, neviem, vlakom a autom už 4-5 hodín. A vlakom to môže byť možno ešte aj viac. Taký zničený, no. Vidíte, tá Ela je populárna. Koľko ľudí. Super, Tomek, žučíš na Instagram. Tam za mňa už je pár a stoja v odberách. Mám pocit, že už sa chystajú na ten obrázok. Som teda zvedavý, ako pritom je to taká, ja neviem, primitívnosť, no. A ľudia stále sú, stále odkiaľ chodia tí ľudia. Stále už stojíme asi 5 minút a fur chodia ľudia. Konečne sa hýbeme. Teraz, kde to bolo? Šel Bennyho Hill a on dal von ruku a všetkých packal z vlaku. Len oni sa pozerali na ňa, neboli chodní. To bola podarená scénka. Ale potom tuším zastal ten vlak, no. To som mal problém. Pozrite, ak tie baby netrpezlivo čakajú pri dverách. Tam, aj tu. Prídu tie fotky, no. A čaká sa hlavne na ten most. Ten sa tak točí, je dosť vysoký. Tam si chcú všetci robiť fotky. Uvidíme, kde je. A sme dosť vysoko, kámo, pozerajte na to. Zadol som si na nesprávnu stranu, bohužiaľ. Ja to mám iba tie. Ľava strana je celá obsadená. Konečne som sa dostal do okna nejakému, našiel som. Len mám pocit, že teraz ja som na nesprávnej strane, či? A tu, pozrite, už sa to robia, už sa robia fotky. Jak vysí z zeleného tlaku. Uveriteľné. Kvôli tomuto sem chodia z celého, z konca sveta. Aby si urobili takéto. Potom ich to bolo bucha o trávu. To je úplne všala psychóza dávala, psychóza. Jak vytrča je, ježišmária. Ale na tom moste tam budú všetci zlí, lebo tam sú najkrajšie výhľady. Asi ťa krčia tie barmy. Neviem prečo práve na tejto trase to robia. Asi kvôli tomu, že je to také hornaté. Lebo taký vysieť môže, môžete prakticky na akomkoľvek vlaku. Ahoj, tie hory. Výhľady. A influencerky. Ježišmária, ja sa hámbam. To je fakt hámba, no. A prekrikujú sa, že tá, čo je vo dverách, kričí na toho, čo ju chodí, alebo kameruje, že ako to má urobiť a všetci sú prakticky v strese. Kámo, tu je ten most, pozerajte na to, koľko ľudí tu je. Ježiš, to je retardácia. Ja toto nemôžem fakt. Pozrite, influencerku už idú. Už idú influencerky. Už si robia fotky. A
tento počet divákov tu. Wow. To je ešte chlebe. Ježišmária. Tak kvôli tomuto mostu, kámo. Diváci tu sú, diváci, turisti sem chodili. Niektorí si tu otvorili stan a predávajú tu jedlo a pitie. Kvôli tým hodám turistov. Ale pekné výhľady. Ten strom tam za. Takto v korunách, nie že v korunách, ale na to pomcu s vlákom, to je super zvláštne. Mám tu sedačku, tak dobrodi smeru. Influencerky čo robia, stále vysia z vlaku. Ďalšia visí. To je 50-tičky. Vždycky tu visia. Aha, dole. Bolo vidieť nejaké rýžové plantáže. Ten most bol fakt zaujímavý. No. Zase sa to tu robí. Máme tu minimosti. Nikto nič teraz. Nikto nič. Teraz to bola snadka. Takže sa posunela. Vtipné celkom je, že tá samotná cesta, ten vlak pokračuje samozrejme ďalej. Neviem, čo sa deje. Jaj, deti vystupujú. Tá samotná cesta trvala asi 10 minút. Ja mám síce lístok ešte do dediny, ktorá je asi 5 krát ďalej. Ale pochopil som, že tam už asi nebude až také zaujímavé. To všetko je vlastne iba o tom moste. Všetci teraz vystupujú a ide sa späť. A všetci vystupujú úplne v nepodstatnej dedine, aby si urobili fotku na tom moste, kámo. Kde psi tu pouličné. Včera som behal po meste v noci a agresívne pouličné psi, aj 20 ich na mňa išlo a tak. Vlak odchádza, na mňa tu vybehol už tuk-tukár. Prehovorí ma, že, alebo mňa napadlo, že na čo pôjdeme späť, opäť tú istú trasu. Takže nech nás odveze na ten most, nech si urobíme pár fotiek. A potom, OK, a potom nech ideme do mesta, odkiaľ pochádzam, lebo už sa zotmieva aj tak. Tak nemáme ešte pár svetelných záberov. Čo sa tu zase deje? Kamáže nie. Čiže ten vlak, čo sme teraz z neho vystúpili, tak ide tak okolo tejto hory, dokola. Potom ide tadyto dole pod nami do tunela a pokračuje ďalej. A to nie je až také sajné. Viewpoint. Okay. This is the train, yeah? Yeah. Tu dole ide vlak, z ktorého sme práve vystúpili. Tady sa otočil a ide pod nás. No. A zas. Neviem, prečo je to také. Keby som netočil YouTube videa, tak vôbec by ma nenapadlo, že tuto by som to fotil si nejaký vlak. Proste prečo si točia ten vlak? Úplne nezaujíma, nechápem. Ja vám toto chcem len ukázať, že ak to tu vyzerá, ale ako čo sa mám píšiť fotku? Ukazovať svojim kamarátom fotku vlaku, nechápem, no. Dobre, môžeme ísť. A buď cesta ma bude stať 9 eur. Čiže to, čo sme zaplatili, je 150. Tak teraz tuk-tukom to máme späť za 9 eur s tým, že sa zastavíme aj na tom moste. A ukážeme si tú psychózu. Mohol by mi dať ináč trochu zašoferovať. Thank you.
deje, otáčame sa. A ja, on tam ide nacúvať. Tam sa dená cesta, tam už asi je. Jebas. Tak asi sme tu. Koľko tuk-tuku? Tie tuk-tuky sú strašne nepohodlné. Ja nechápem, kto na to môže chceť jazdiť dobrovoľne. On dokonca, ak išiel na tom tuk-tuku, tak on poriadne nevidel, musel byť furt zohnutý. To fakt, ten, kto na tom dobrovoľne jazdí, to je nejaký masochista, alebo nemá na výber. Že by som si tu dal s ním pivo potom? Mám chuť na pivo, prečo ne? Určite si dá, veľmi rád. A my sa blížime k tú mostu. Yeah, hello, hello. How old are you? 30. 30, okay. Oh, this is the bridge. Takže tu máme ten slávny most. Do you know when the train comes? Maybe 5:45. 5:45? Yeah, next train. What time is? Now 4:27. Takže toto je ten slávny most, kde si ľudia robia fotky. Kvôli ktorému tu chodia ľudia z celého sveta, takže ďalší vlak, že vrajde až o hodinu, no. Tak chcem tam nabehnúť, ale nechcem pokaziť fotku. Všetko klasné, toľko mne každé ste vám všetko podáči. No akože je to pekný most, taký Harry Potterovský most. On je tak pretočený a keď tak vyskočíte z toho oného, držíte sa na tých dverách, to môže byť pekné. Možno ideme ešte tam. Aha, on je radi, že jak sa má oné posunúť. A ľudia tu behajú. Go on, he? Da. Po rusky na mňa rozpráva. Tyjo. Toto je psychóza, fakt. No a vidíte, toto je z tie influencerky, ktoré sem chodia z celého sveta, aby si na tomto moste urobili fotku. Mal som si nájsť dobrá dron, keby som vedel. Takže aké je to vysoké? No, docela vysoké. Jeden, ale krásny výhľad, to je pravda, no. To čo je toto mravenisko? No, nie, mravenci si tu postavili na moste. Mravenisko. A šialený most, no, hlavne ten výhľad. Strašný influencerský most. Čo na druhej strane, poďme ešte omrknúť, aj keď to strane bude zaujímavá. Či? Je? Oh, wow. How many meters? 94 meters? 94 height, 300 meters, 25 this distance. But this is 94 meter? Yeah, 94. Že 94 metrov, to až tak veľa, kámo. Lebo to už sú mrakodrapy. Som nechce veriť. A že šírka 25 metrov, no tak to v žiadnom prípade toto nie je 25 metrov. Je tak 10 metrov, podľa mňa. Aj to 10, to som prehnal, 6. Ale krásny most, no zase. To musela byť obrovská stavba, si myslím. Rozmýšľam, odkiaľ je najlepší uhol, aby som vám to ukázal. Museli veľmi dlho stavať. Spýtam sa, že ktorý rok. Tipujem 1970. A tu sú tí bufetári. Ináč toto sú tie kovanice, kde sme vlastne išli. I think this is the most famous bridge in Sri Lanka, yeah? Yeah. When did they build? What year? You know? 1921. 1921? Ah. Okay. Aha, čajová plantáž je dole. Čajová plantáž. Škoda, sme to asi nepravý čas. Tu treba, ak vidím tam slnko, to by bolo dobré, aby slnko bolo tu niekde. Čiže ráno treba prísť asi, keď chcete si urobiť najlepšie fotky. Tam nejakí ľudia odpočívajú dole v moste. Tuto. A čajová plantáž, no, čiže most 1921. To ma ináč mohlo napadnúť, podľa mňa 1970 by sa vybodli na takéto moste a vôbec by to nestávali. By to bolo niečo železné, typujem. Tak, tak. Je tu nejaké občerstvenie, zase spiaci pes. Ah, tento pes. OK. Čiže toto je asi najslavnejší most v, na Sri Lanke.
Niektorí ľudia tu už aj dronujú, lieta tu dron. Môže to byť pekné tie zábery, hlavne keď preletíte tesne nad mostom alebo tesne pod mostom, také rýchly ony prelet, to môže byť pekné. Aj Aziatky sú tu, Japonky alebo Korejky alebo čo to je. Volá ma niekde asi z tejto strany, aby som ešte niečo natočil. Predavač, nejakú vodu by som si mohol kúpiť, dnes som na hovedo. Ja neviem, koľko bude trvá cesta. No, toto už sú tiež pekné zábery. Jak sa tu zaobľuje ten most tam v diaľke. Tam hore sú nejaké ľudia. To čo tam zase je? Ďalšia rozhľadňa. Je, yeah, nice, nice. Stará sa tu o mňa, to si cením od neho. No, najslavnejší most na Sri Lanke asi. Tieto psi uličné. Neviem, po ktorej strane tu mám chodiť, lebo v Sri Lanke sa chodí poľavo a keď idem poľavo, tak každý ide oproti mne, každý na pravej strane. Furt takéto potom naražačky. Aha, je. Toto muselo byť, no. A niektorí sa aj takto privyrábajú, že sú akože sprievodcovia a robia takéto fotky, vedia vám vymyslieť, než vymyslieť, oni už to majú naučené, povedať, že ktorý je ten najkrajší záber, že toto tu urob a už sú opakovačky. Takýto most niekde máme, tuším, na Slovensku, na východe, ale mne sa zdá, že menší trošku, ale podobná stavba. Už sa dronuje. Len to tam vyzerá na peknú hospodu, ale potrebujem ešte nejakú urobiť robotu a keď si dám pivo, tak mám chuť na druhé, na tretie a nie dobre potom. Ale dotvára toto to prostredie aj tie krásne vysoké palmy. Tá samotná dĺžka tých paliem je šialená. Je niečo podobné jak v Kolumbii. To je také špeciálne miesto, kde majú asi najvyššie palmy na svete. Že dlhý, dlhý kmeň a potom hore pár listov a kokosové orechy. Niektorí ľudia idú aj cestu na... Za ten čas, čo sme išli tam a späť, tak to ruské černovlasé dievča. Aha, zákaz dronovania. Typek tu dronuje. Že mu môžu byť napadnuté... ne včelami, ale... Vás to sú... nečmeliaci. No, ani nie osy, to väčšie ako osy. Aha, tam tá Ruska non-stop si zrobí fotky, kámo. To je neuveriteľné. My sme tu behali asi 10 minút, ona tam stále sedí na tom pni. Ďalšie dievčatá. Čo si robia influencerky, čo si robia obrázky. Ты просто садись по-всякому. Блин, ну вообще прикольно. Давай еще как-нибудь. Вот как ты мне говорил, там эти ноги там надо вытягивать. Так, так, туса. Získavajú sledovateľia, followery na Instagrame cez fotky. To sa mi tu ľúbi, ak si tu hospodári táto rodinka. Niečo si tu valí. No je to tu pekne urobené. Psíci. Hladoví. Aj tu majú voľné. Aha, Swing Ella, tam sme boli. To bolo v minulom vlogu. Pekne to tu majú urobené. Z dreva. Normálne človek má niekedy pocit, že či to nespadne. Rovne s výhľadom na most. Hop. Aj hore sa dá ísť. Tu by sa dalo dobre nájsť alebo vypiť. Len už mám tuktukára. Toto je nevýhoda, že vždy, keď niekoho zo seba máte, tak potom ste obmedzovaní v podstate. Aj keď on by sa prispôsobil určite, ale na čo budem naťahovať. Nájsť sa môžem aj inde. Som povedal, nech mi na chvíľu zastaví, čo to tu je. Paradise Junko, welcome. Lebo je krásny výhľad, ale pozorujem, že tu je schody a niekam vás to víta. Ale mňa skôr zaujíval tento výhľad. My už sme pomaly doma. Mestečko Ela. A tam dole to vyzerá, že sa tam niečo pestuje.
Pozera, omrkáva tuktu, že či je v poriadku. Je to tu taká divoká jazda. Ale opäť sa budem opakovať, z toho tuktuku není nič vidieť. Alebo pozeráte prakticky stále iba do zeme. Musíte byť veľmi zohnutí, aby ste videli niečo v okolí vás. Thank you.